cvičíš či kameruješ? Nie, ako sa ti točilo? Výborne. Ale myslíš video či tvoje pocity? Nie, na bicykli, na Pirnagover. A tam moje pocity, no tak. Mal som dosť, ale to už fajne. Ja som už prejavil svoje pocity. Keď som mal, tak sa rozpáčam ešte aj. Okej, a na záver Pali? Veľká hviezda? Ja mám pocity vnimočné, lebo pijem ježka. Ježek mi dodáva vysoký feeling. Oh. Okay. Ja chrbte, tak boli.